a sing-along. Čaute, vítam vás pri ďalšom videu z hry Sonic Forces. Samozrejme nezabúdajte, že budeme točiť aj iné videá, nie iba Sonic Forces, takže sa máte na čo tešiť cez prázdniny. No dobre, čo tu máme? Nice Free Shadow a Movie Shadow a už som ho samozrejme získal, trvalo mi to dlho, takže dúfam, že sa bude páčiť. Kebyže si kúpim ten box, tak už by som ho mal na veľkom upgrade. Jo, a máme tu Festive Gifty, ktoré budeme dostávať každý deň, ako vidím. Ja mám tu 10 na Vektora, dobre. Cream. Fuj to nechcem. Krém nechcem, dobre. Tak to tu dáme. Áno, jo, ak ste nevideli to nové video, čo som hovoril v šorte, taký spoiler, tak kľudne sa pozrite na hlavnom kanále, ja pochybujem, že to budete chcieť niekto. Ja som bol donútený. Dobre, takže hej, a inak možno, dúfam, že ak by bola Amy tom Sonicovi trojke, tak, ale asi nebude. Nie, nebude vlastne, lebo nebola v traileri, ale stále to mohli zakryť, stále je šanca. Takže preto by to bolo do 26. a vtedy, keď sa to dozvieme, že tam bude Amy, tak nám dajú Amy. Preto to dali asi teraz, možno som sa čudoval, lebo vždycky to dávali na film, takže možno, nevieme, ale možno vážne to je pravda. Takže ideme si zahrať za toho Shadow a kokos. Fuch, to je taká dobrá postava kokos, to akože sorry, ale lepšiu Challenger postavu som ešte nevidel. To je moja jediná, ale na minulom určite som ich mal veľa. Aká vyčistená mačka. Vidíte to úplne kokos, to je úžasné. Ukáž, počkaj. Haha. No takto môžete dať meteority. Najhoršie, že keď nás je ich tu veľa, tak ten Shadow je strašne OP postava, takže je malá šanca, že dobre, to bolo ofus. Takže malá šanca, že sa aj uhnete. Tým strám tým druhým, lebo keď ste vpredu, tak sa to nedá kokos. Ale ja nič nevidím absolútne, to je najhoršie. To je nejaký snežný Sonic. Určite nám, alebo si typnem, že 26. nám budú vracať Vianočné, ale to je divné, že nám Vianočné nevracali. Kokos, ale asi to budú ako, možno, že podľa mňa Vianočné budú ako Daily Missions, potom 26. aspoň. Alebo od 26. začnú tie Vianočné a Amy vôbec nebude. Lebo asi, neviem, nie som si istý, že či bude, ale nemyslím si to. Dobre, poď. Niektorí furt tvrdia, že hej. Jo, takto vidíte tento teleport senzačný, čumte na to, aha. Aha, tak super, no tak mne to nešlo teleportovať. Nevadí. V pohode. Že plus 4 trofejky, vždycky najlepšie. Takže čaute, iba by som vám chcel oznámiť tak narýchlo, že Sonic Rumble bude hra, ktorá vychádza asi 1.1.2025. Sa mi zdá presne dobrý dátum, lebo vtedy aj končí táto predregistrácia a budete môcť získať, keď sa predregistrujete, vyzerá to ako Stumble Guys, sa mi zdá, budete môcť získať Movie Sonic Outfit, takže doporučujem, je to veľmi dobrá hra, budeme z toho aj robievať streamy a vyzerá to mega dobre. Myslím si, že to možno bude aj lepšie ako Sonic Forces, lebo to budú moc reversely a také, takže dúfam, že to bude dobre a môžeme pokračovať vo videu. Tak štvú tie reklamy. Samozrejme, už som to minul všetko, takže GG, no. Žiaľka, samozrejme, som hovoril, že som asi 77, ale teraz som až 80, lebo už to ľudia tryhardia počúvajú za 15 dní. Našťastie som sa posunul o jednu ligu, takže mám takéto rewardy. 60 ringov, red star ringov a tie ostatné rewardy za mňa v pohode, nie je to vôbec zle. No najviac sa teším na elitu. No tá nie na elitu, ale na champion, koľko to bude mega dobré, 100 ringov. Proste a ešte ukáž, koľko sme tam toho mali. 36 kariet fialových, aj, ale to je stále na mňa málo, taká snaha, ale v pohode, nesťažujem sa. Doslova mne včera padlo toto, to je hrôza, jedna kartička, ak nájdeme, musíme aktivovať reklamu, lebo ja Eggmana strašne chcem do zbierky, proste musí.
Musí. A keď nikdy nenazbieram všetky postavy, bude malá šanca, že sa opakujú, kebyže dajú, že si môžeš ich kúpať za staringy. Alebo nejako unlockovať, tak kľudne berem. Lebo teraz sú iba tie missions, takže tam asi ich môžete získať, ale to je malá šanca a takedy aj zo shopu napríklad, ale to je iba pár, aha, čumte na to, vidíte? Doslova to je pay to win, au. To bolo, ale keď si ubereš predtým, tak on ti to proste ubere jeden, čo je mega zlé, ale je to moc OP, takže za mňa fakt cool. Poď, kurňa, veď to sa nedá, veď to je úplne šialenstvo, aha. Chichichicha. Nie, veď to je šmejt. Veď to celé Dobrý deň. Chaos control som využil. Opa. Čo je prostosť? To je prostosť. Dobre. Nie. OK, chlapci. Musíme to zničiť. Tento Metal Sonic má aj iné farby. Wow, kokos. Všimol som si nedávno, že vy si takto môžete vymieňať tie styly, čo je mega cool akože za mňa, ale stojí to moc veľké peniaze. Peniaze, to stojí, čo je rôza. Vidíte, nie? A to je... to ani nechcem na to mysleť, dobre. Kokos, ale tá spítka, to je... Ty kokos, tak akože 3 sú tie house kontroly, 3 kokos, to je úžasné. Dobre, Sonic, 1v1. Najprv, že ja sa nesiam uhýňať, lebo to proste ešte robím asi dve joby naraz. To bolo len tak. Ale kto tu chce sa robiť? Čo jednou sa tu ešte aj Silver, nie? Sonic 2. Silver si typnem, že bude Sonic 4. A za mňa by som bol za neho rád, akože, hej, lebo... Najhoršie, že boost môže využiť iba keď si posledný, takže tým pádom máš síce pay to win, no, z posledného. Vyplatí sa byť posledný. Chlapci, teraz s týmto chaos kontrolom, ja vám to vravím. S týmto chaos kontrolom sa proste vyplatí byť posledný, dobre, hotovo, mám to. Bolo to len tak a strašne sa to vyplatí proste byť posledný, takže jasné, no. Som našiel cream, som našiel normálne v česte, ale to nechcem, fuj. Takto vidíte, kokos, to je... Mám tu nejaké na trehadenie. A tuto... tuto máte tie bonus, myslím, neviem prečo tam nejaké sa naklzal, dobre. Kokos a... Zistil som, že reklamy sa dajú vypnúť, keď si dáte your first upgrade. Remove ads between races, takže potom keď máte tie závody, tak ono vám to zruší. Neviem na ako dlho, ale ako cool. A čumte, ešte k tomu dostanete kartičky v ty vole. Že napríklad keď si kúpite toto za 59 centov, tak to dostanete úplne zadarmo. Ty kokos, tak to je mega cool. Ale pamätám to má určitý čas, nemyslím si, ale do videí by sa nám to hodilo. Veľmi, lebo mám strašne štú tie reklamy. Že musíme ukazovať sa mobil. A neviem, prečo mi tu predávajú toto, keď už proste ako chápem na upgrade, ale ako upgrade ma moc až tak nezaujímajú, keď pravdu poviem. Dúfam, že vrátia tie eventy, že versus, lebo kokos to bolo lepšie a teraz tu dajú toto, čo je proste za... neviem, ako už sa ten Sonic Force zmení, ale z toho je to dobré, iba máš tu tie eventy proste, že už, no. Tie eventy proste, že versus, čo bolo, že ste hrali a museli ste proste získavať všetky veci, aby to vyhral ten, za ktorého budete hlasovať a potom získate tú cool čestu. Za mňa to tak bolo cool, lebo aspoň bolo proste taký cool sledovať všetko. Som čakal raz, že to bývalo tak, že proste fajti, že presne to je, keď skončí ten časovač, tak
Proste bude ako keby taká live event, že budete bojovať normálne v hre. A budete ako tým spolupracovať za jedného a musíte vyhrať. No tak by to bolo. Fú, skoro. Skoro zase. Zase skoro. Vidíš ho zase nekonečne ten meteorit, či ako? Kurňa, prosím, musím nájsť teleport. Ty vole, tak to teraz ma to skemlo. Opa. Tady ma to dostal nakoniec a teraz... Poď, rýchlo. Dobre. Tak, kokos. Dobre, koľko? Plus 2, 17. Dobre. Takže ako som hovoril, fakt ma to štve, ale... Aha, super, takže je tu zase Movie Shadow a je to hard mapa, výborne, kokos. A zas tu je, aha. Zas je tu zas. Zas. Je tu zas. Tak kokos, to je divné, ale... Master. Opa. Ja neviem, čo sú tieto Spirit. Nie sú na to Sonic Shadow Generations, ale divné, že to... Ja som čakal, že to bude mať také isté ako normálny Sonic. Wow. Pohode. Hviezdičky šťastia tu hádžeš. Wow, čau. Sa nauč hrať. Najlepšie, že oni tie meteority tam zostanú a nie, že na teba padajú ako tie Spirit, bo už by som nadával. Wow. No akurát. Jau. Toto je dôvod pay to win. Dobre. To bolo len tak. Jo, poď. Ty kokos, right? Vidíte, preto to hovorím, kokos, to je najlepšia postava, vážne. To bolo PSK, všetko, ďakujem, že si video dopozerali až do konca. Budem rád, ak ho podporíte lajkom, ak sa vám toto video páčilo. Samozrejme, teraz ma to zase nešlo mi to reštartovať, takže som to musel stopnúť a tá često bola neviditeľná. Ešte si tu kladneme takto gift. Jo, nice, takže na závody, ale stále ich máme dosť, neviem, čo nebudeme nekonečné. Takže ďakujem a uvidíme sa na budúce a dajte odber, ak chcete robiť streamy na tomto kanále. Čaute.